Ahojte a vítajte na dnešnej joge. Dnes si dáme energizujúcu jogu, ktorá sa bude sústrediť na flexibilitu celého tela a jemné posilovanie. Začneme ako vždy v sede, v pohodlnom sede, buď na holených kostiach alebo s prekríženými nohami. Chrbát je rovný, temeno hlavy nás ťahá do výšky. Zavrieme oči a prenesieme pozornosť na dých. Každý nádych nás vyťahuje do výšky a výdych uvoľňuje telo. S každým výdychom cítime, ako ramená padajú viac do podložky. A postupne môžeme začať krúžiť krkom. Môžeme robiť jemné polkrúžky alebo opatrne celé kruhy. Robíme ich pomaly a v miestach, kde cítime, že potrebujeme zostať alebo ísť pomalšie, tak môžeme robiť. A vymeníme smer. Dobre, postupne prenesieme hlavu do stredu. A prinesieme paže pred seba a začneme krúžiť v zápestiach. A do opačnej strany. A teraz pomaly otvárame a zatvárame dlane. Ruky máme po celej dĺžke aktívne. Pohyb môžeme robiť čo najrýchlejšie sa zdá, ale kľudne, ak je to príliš ťažké, aj pomaly, ale vedome. A vytrasieme výborne. Teraz prenesieme dlane na podložku a iba si budeme jemne naťahovať predlaktia. Môžeme sa jemne hojdať zo strany na stranu. Dobre, a teraz prinesieme chrbát, dlane, a môžeme obidve naraz alebo jemnú, a jednu po druhej priniesť na podložku a pomaličky hýbať v lakti a cítiť, ako sa nám naťahuje opačná strana ruky. Výborne, vymeníme stranu, ruku. Dobre, výborne. Môžeme ešte raz vytriasť, ak sa nám žiada, ak nie. Prejdeme rovno do pozície stola a párkrát sa tu zavlníme v mačke a krave. Rozpohybujeme chrbát, máme aktívne brucho, cítime, ako sa nám vytvára priestor medzi jednotlivými stavcami. S nádychom pozeráme do výšky. A s výdychom zatláčame čo najviac medzi lopatky, ako sa dá. S nádychom pozeráme do výšky, hlava ide posledná. A s výdychom opäť vyhrbím a hlava ide zase posledná. Nasledujeme rytmus vlastného dychu. Nádych a výdych. Pánovedno je pevné a teraz prejdeme do stola. Prinesieme pred seba pravú dlaň, ľavú nohu vystrieme a cítime, ako sa naťahujeme dopredu a dozadu. A s výdychom vyhrbím a prinesiem lakeť ku kolenu. Nádych ma naťahuje do diaľky a výdych vyhrbí a spájame koleno s lakťom. Nádych ma naťahuje a výdych vyhrbí. Brucho je pevné, snažím sa mať boky v jednej rovine. A výdych. A položím naspäť do stola a teraz prejdeme na opačnú stranu. Noha, ktorá je na zemi, môže mať podsadené prsty, čo nám pomáha v stabilite. A s nádychom sa naťahujeme do diaľky
A s výdychom vyhrbím. Nádych do diaľky, cítim ako energia prúdi z končekov prstov až po prstoch na chodidle. A výdych ma vyhrbí, celé telo je pevné. A ešte jeden nádych do diaľky. A výdych, spojím koleno s lakťom a vrátim do stola. Výborne, teraz pomaly prejdeme do šteniatka. Boky sú nad kolenami, ruky máme pred sebou rovné a môžeme postupne prinášať hrudník na podložku. A buď zostávame vo vzduchu, alebo si môžeme odložiť čelo, prípadne bradu, ak sa nám to dá. A cítime, ako sa nám krásne otvárajú ramená. Vedome sa snažíme ako keby podsadiť boky, aby sme cítili väčšie otváranie v ramenách. A s ďalším výdychom prinesieme telo na podložku a prejdeme do kobry. Ruky dáme do košičkov na strany a budeme sa tu voľniť. S nádychom sa otlačíme hore do kobry a s výdychom stavec postavci na podložku. A s nádychom pokračujeme hore, hlava ide posledná. A výdych nás položí na podložku. S nádychom kobra, hlava je v predĺžení chrbtu, nezakláňame ju. A s výdychom položíme na podložku. Prenesieme dlane za chrbát, prepletieme si prsty a ešte sa aktívne dvíhame z podložky. Nohy môžu zostať buď položené na zemi, alebo spolu. Zadok je pevný, brucho je pevné a snažíme sa aktívne zapájať chrbát a chrbtom sa dvíhať. Hlava je v predĺžení chrbtice, pozeráme na zem. A ruky nás silno ťahajú a zdvíhajú chrbát. A s výdychom pomaly položíme na podložku a uvoľníme. Dáme a dlane vedľa hrudníku a pomaly sa otlačíme do dole pozerajúceho psa a môžeme si tu párkrát poprekračovať alebo pohýbať bokmi zo strany na stranu. Brucho je pevné, rebra sú vnútri, hlava stále predĺžení chrbtice, môžeme pozerať na pupok. Robíme nejaké pohyby, ktoré nám pomôžu uvoľniť sa do pozície. Výborne, s nádychom dvíhame pravú nohu do výšky a pokrčíme v kolene a otvoríme bok. A s výdychom prinesieme pravé chodidlo medzi dlane. Položíme ľavé koleno na zem a prejdeme do nízkeho výpadu. Ľavé prsty môžu byť podsadené pre lepšiu stabilitu, nohy sú na šírku bokov. A teraz prinesieme ľavú ruku do výšky a naťahujeme sa smerom doprava. Cítime, ako sa nám naťahuje ľavé predné stehno a ľavá strana tela. Pravá ruka môže držať ľavú za zápestie, alebo ju môžeme držať v bok, alebo môže aktívne smerovať k podložke. Výborne, s nádychom vrátime do stredu, odkročíme do plenku, čaturanga, hore pozerajúci pes a dole pozerajúci pes. Dáme si tu jeden nádych a výdych a s ďalším nádychom prinesieme ľavú nohu do výšky a opäť pokrčíme v kolene a otvárame bok. A postupne s výdychom prinesieme nohu medzi dlane a prejdeme do nízkeho výkroku. Obe ruky prinesieme do výšky. A budeme sa teraz s pravou rukou smerujúcou k nebu nakláňať do ľava. Ľavou rukou sa môžeme držať buď za zápestie, alebo smerovať aktívne k podložke, alebo sa držať za bok.
Ak je to pre nás ťažké, môžeme si vziať aj blok, položiť ho na zem a pomáhať si ním udržiavať stabilitu. Brucho je pevné, pánva podsadená. A vrátime ruky na podložku a odkročíme do plenku. Chaturanga, hore pozerajúci pes a dole pozerajúci pes. S nádychom prekročíme alebo preskočíme medzi dlane do rovného predklonu a s výdychom hlboký predklon. Môžeme sa chytiť za členky alebo len nechať ruky visieť. Môžeme sa chytiť za palce na nohách. A cítime, ako sa nám naťahujú zadné strany stehien. S ďalším nádychom vyrolujeme stavec po stavci do výšky, hrudný záklon. A s výdychom hlboký predklon. Odkročíme alebo odskočíme do dosky. Chaturanga, hore pozerajúci pes a dole pozerajúci pes. S ďalším nádychom prinesieme pravú nohu do výšky a s výdychom položíme chodidlo medzi dlane. Pozrieme pred seba, otvárame hrudník a s nádychom vyjdeme do vysokého výpadu. Ruky ťaháme do výšky, brucho je pevné, rebra sú vnútri, pánva podsadená. Cítime, ako sa nám krásne naťahuje ľavé predné stehno. A s výdychom sa vytáčame doprava, do twistu. Ruky smerujú do diaľky a cítime, ako nám energia vychádza až do končekov prstov. S ďalším nádychom sa vrátime do stredu, ruky do výšky a s výdychom položíme dlane ku podložke a prejdeme do pyramídy. Zadnú nohu si môžeme prispôsobiť trochu bližšie alebo ďalej, ako nám je lepšie a hlboký predklon. Dlane môžu byť na podložke alebo si môžeme vziať bloky. No a iba toto predýchame. Ďalej pokrčíme pravé koleno, ľavú dlaň položíme na podložku a prejdeme do jemného twistu. Ešte jeden nádych a výdych a prinesieme pravé chodidlo na ľavé, bočný plank. Pravá ruka smeruje do výšky aktívne a otláčame sa čo najviac sa dá. A s ďalším nádychom prinesieme pravé chodidlo za seba, otvárame hrudník a pravá ruka smeruje dozadu. Ak je toto príliš ťažké, ľavé koleno môže byť položené na podložke a pravá noha vystretá. Otvárame hrudník. Brucho je pevné. A s výdychom prinesieme boky nižšie a postupne sa vraciame do plenku. Chaturanga. Hore pozerajúci pes. A s výdychom dole pozerajúci pes. S ďalším nádychom dvíhame ľavú nohu do výšky. A s výdychom vykročíme medzi dlane. Otvoríme hrudník, pozeráme pred seba a s nádychom dvíhame aj ruky do výšky, prechádzame do vysokého výpadu a s výdychom twistujeme doľava. Ruky sú pevné, energia smeruje ďaleko z končekov prstov. Brucho je stiahnuté, rebra sú vnútri. Temeno hlavy nás ťahá do výšky. A s nádychom prejdeme opäť do stredu. A s výdychom položíme dlane na podložku. A vystrieme prednú nohu, opäť prejdeme do pyramídy. Môžeme si šírku nôh upraviť tak, aby nám bolo v pozícii dobre, prípadne si položiť ruky na bloky a predkloníme sa. Sústredím sa na dých
A postupne pokrčíme predné koleno, položíme pravú dlaň na podložku a dvíhame ľavú ruku do výšky a do neba do twistu. A prejdeme aj ľavou nohou do plenku na opačnú stranu. Ľavá ruka nás ťahá do výšky, brucho je pevné a otláčame sa čo najviac sa nám dá od podložky. Ak je to ťažké, môžeme mať spodné koleno položené na podložke. A ďalej prinášame vrchnú nohu za seba, otvárame hrudník a ľavá ruka smeruje do diaľky. Brucho je pevné a s výdychom sa vrátime do plenku. Chaturanga, hore pozerajúci pes a s výdychom dole pozerajúci pes. Chvíľu predýcham. A pomaličky prejdeme na špičky a prejdeme do pozície medveďa. A vrátime do dole pozerajúceho psa. A opäť sa dáme na špičky. Nadýchnem a s výdychom preskočím dopredu. Prejdeme do malásany. Nohy sú na šírku podložky, špičky smerujú do strán. Spojíme dlane do modlitby a lakte nám tlačia do vnútorných stehien. Ak chceme, môžeme sa pohojdať zo strany na stranu. A uvoľníme a prejdeme pomaly do loďky. Ruky sú vystreté, dlane smerujú dohora, snažíme sa čo najviac otvárať hrudník, brucho je pevné. A nohy môžeme mať pokrčené v kolenách alebo sa ich snažiť vystierať podľa toho, na čo sa dnes cítime. Hlboký nádych, pánové dno je pevné a výdych. A pomaly položíme dlane aj nohy na podložku a ešte prejdeme na chvíľu do obráteného stola. Dvíhame pánvu čo najvyššie sa dá, hlava je buď v záklone, alebo ak máme problém s krčnou chrbticou, môžeme držať bradu pri hrudníku. A uvoľníme. A ešte prejdeme do jemného twistu. Buď môžeme zostať sedieť s pokrčenými kolenami, alebo prejsť do prekríženého sedu. S nádychom prejdú obe ruky do výšky a s výdychom ľavá dlaň za chrbát a pravá ruka za ľavé koleno. Snažíme sa vytiahnuť čo najviac do výšky a v bruchu sa twistujeme dozadu. A s nádychom vrátim do stredu a s výdychom vymením stranu. A s nádychom ešte raz vrátim do stredu a zakrúžim párkrát v ramenách. Hlboký nádych, s výdychom položím ľavé predlaktie na podložku a ešte sa natiahnem doľava. Pravá ruka nad pravým uchom. Snažím sa držať obe sedacie kosti na podložke. S nádychom do výšky a s výdychom do opačnej strany. S nádychom vrátim a ešte jedenkrát zakrúžim v ramenách a s ďalším nádychom otváram ruku do strán a s výdychom si dám veľké objatie a prinesiem ruky do modlitby. Ešte na chvíľu zavriem oči. Poďakujem si za to, že som si našla dnes na seba čas. No a ešte chvíľu pozorujem svoj dých a svoje telo, ako sa cíti po dnešnej joge. A ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa ku mne dnes pridali. A dúfam, že sa čoskoro uvidíme na ďalšej joge. Namaste.